Ahojte. Takže vítam vás pri novom videjku, ktoré je veľmi neplánované a veľmi špeciálne, pretože dneska je 20. mája a ja som práve preležela 3 hodiny pozeraním Eufórie a teraz som si scrollovala na mojom TikToku starom videá, ktoré sú staré 5 rokov a viacej. A chytila ma nostalgia vlastne na tú osobu, ktorou som bola vtedy a neviem, proste mala som pocit, že chcem natočiť toto video, pretože ľudská evolúcia je veľmi zaujímavý počin a myslím si, že sa o tom dostatočne nehovorí. Asi teraz hovoríte, že čo mi úplne šibec, to čo tu splietam, jaké pičoviny. Hej, to sa bude asi dosť často diať, že budem splietať. Hej, ale to nevadí. Takže pointa dnešného videa je to, že vlastne mám pocit, že celý život sa snažím zistiť, že vlastne nejaký ten zmysel a celý život sa ženiem za niečím, čo vlastne je nejaký taký môj ideál môjho života. A snažím sa vlastne dosiahnuť nejaké ciele, ktoré mám vlastne zakorenené v mojej hlave, že takto chcem, aby vyzeral môj ideálny život a vlastne nikdy sa k ním ani nepriblížim. Alebo možno sa k ním aj priblížim, ale potom vlastne hneď to nahradia nejaké nové ciele a ani si to neuvedomím. A potom strácam vlastne všetku motiváciu a potom sa dejú pekné veci v mojom živote. A potom som z toho frustrovaná. A teraz sa mi to tak pripomenulo, ako som sa pozerala na tú moju mladšiu ja spred 5 rokov. Nemala som vtedy vôbec ľahké obdobie, mala som že úplne strašné obdobie a pozerám sa na ňu so strašnou láskou, ako keby vlastne som mala teraz možnosť k nej prihovoriť a objať ju a bolo to strašne krásne. A tak mi vlastne napadlo, že keď som si predstavila, čo všetko som mala vlastne vtedy v hlave, v tom mojom veku, keď som mala 12, 13, 14, 15 rokov, aké veci som riešila, ako strašne som si myslela, že každý rieši moju druhú bradu, ako strašne som si myslela, že každého zaujíma vlastne to, aká som ja insecure a ako vlastne chcem odísť a ako som škaredá, ako proste som tučná, ako neviem nič robiť poriadne, ako neviem ako naväzovať kontakty a tak ďalej. Ako to všetci vidia a hlavne ako to vidím ja sama pred sebou. A vlastne teraz, keď sa to pozerám spätne, tak jediné, čo ja vidím na tom obraze je proste krásna osoba, ktorá si zaslúži oveľa viac lásky, ako dostala. A strašne ma to tak chytilo, že vlastne no shit, reálne. Ale nie, proste dosť ma to tak chytilo, že vlastne reálne láska. A skúsila som sa tak akože preostrieť na to vlastne, čo teraz robím. A vlastne keď si predstavím seba, ako sa teraz na seba pozriem vlastne o pár rokov a čo si tak budem myslieť. Lebo teraz jasné, že keď sa pozriem na seba, tak vidím vlastne to všetko, čo mi ide hlavou, všetky tie veci, čo riešim negatívne a vlastne nevidím to z takého toho odhľadeného pohľadu a keď si predstavím, že ako sa na seba pozriem o tých pár rokov, tak som taká, že well, čo keby som skúsila sa takto na seba pozerať už teraz? Ja viem, že to ľahko povie. Ja viem, že to je veľmi ťažké a určite tak ani nebudem robiť, hej. To teraz si nemyslíme, že zrazu sa mi prevráti celý život. Takéto momenty už boli. Nič sa nestalo a nechcem, aby sa to stalo, lebo život taký není. Ale skôr je to o tom, že vlastne, taká nejaká proste spätná sebereflexia a uvedomenie si, že ja som asi v pohode osoba a vlastne
keď môžem odstrániť tú zbytočnú negativitu, ktorú mám teraz v mojom živote, tak prečo by som to neurobila, keď je to reálne moja vôľa v tom, čo robím. Chápete? Možno, neviem. Ale akože dobre, dajme, že príklad. Tak teraz ja mám pocit, že môj život je strašne mimo, pretože ja mám pocit, že nič nerobím s mojim životom, že som totálne zaseknutá, že odkedy vlastne od začiatku tohto roka školského, odkedy som sa vrátila vlastne z Ameriky, z môjho výmenného pobytu, tak mám pocit, že som strašne zaseknutá na jednej kolaji a že sa vôbec neposúvam spirituálne, osobnostne, výkonnostne, nejako. Mám 5 kamarátov, 5,5 kamaráta dokopy a mám pocit, že vlastne som pozadu. Veľmi pozadu. A boli to ako svinia. A dosť často sa tým nechám zožierať, že vlastne OK, kde sú všetci ostatní a ja už nič nedosiahnem v tomto živote a vlastne úplne sa tým nechám zažerať, ako som sa nechala vlastne vtedy, keď som mala tých 13 a vôbec sa na to neviem pozrieť s takým nadhľadom, čo asi ani nebudem vedieť, lebo to je ťažké, ale už len to, že si to teraz môžem uvedomiť, je také, že wow, že ja som sa asi fakt niekam možno aj posunula. A ja to normálne teraz, ak to hovorím, tak ja to ani neviem prijať, ale asi to tak je. Hej no, takže to bude dnešné video. Nechcem to zakončovať žiadnou klišé myšlienkou, toto malo byť proste video, kde iba poviem moje rýchle myšlienky, lebo už veľmi dlho som chcela takto točiť na YouTube a nevedela som sa k tomu vôbec dokopať a teraz som dostala proste takú náhlu chvíľku, keď som bola taká, že OK, let's do this. A určite si to pozrieš, že je 5,5 človeka tiež, ale to je vôbec úplne jedno, lebo to robím kvôli sebe a som strašne rada, že som to konečne urobila, takže dúfam, že to prinieslo aspoň ako takú myšlienku nejakú a ak nie, tak nevadí. Však to v pohode, aj tak to asi nikto pochopí. Tieto moje blúdy. Ale ak hej, tak som rada, ak som mohla pomôcť aspoň niečím a no, uvidíme, kam to pôjde s týmto mojim YouTubeom. Možno to bude jediné video, ktoré vydám do konca života. Možno to je začiatok niečo pekného. Možno nie. Neviem, ale anyway, som rada, že ste si pozreli toto video a užívajte si život. A kašlite na školu. Lebo škola nie je podstatná. Absolútne. Absolútne vypovedá o tom, kto ste ako osoba. To som si uvedomila za tento rok. Evangelické líceum Trauma. Dobre, majte sa. Ľúbim vás.